Dobrý večer, dáma páni. Tak, určite sa mi to nehodnotí z pozície výsledku moc veselo, ale myslím si, že chlapcom nemám čo vyčítať za dnešný výkon. My sme sa na Trenčín pripravili vlastne najlepšie, sme vedeli. Platila tá naša hra na nich, to znamená vysoké postavenie, vysoký pressing. Nepúšťali sme Trenčín do ich typickej hry. Nemám čo chlapcom vyčítať, tam Trenčín prakticky si nevypracoval čistú šancu prvý polčas. Na prvú tyč jeden center, tam taká celkom zaujímavá situácia. I samozrejme vzadu som nabadal, aby sme hrali tak aj posledných 15 minút prvý polčas. Ale teda paradoxne sme inkasovali hneď myslím, že prvé minúty druhého polčasu. Potom začal byť ten futbal zaujímavý hore dole a myslím, že rozhodujúca v tom zápase bola tá naozaj sporná vec v tej 16-ke Trenčianskej, pretože som presvedčený, že tam krásny prienik, láska, jasle, faul dozadu, červená karta, penálta, to je názor. Ale aj dosť sa môže pomýliť, takže z toho pohľadu dosť myslím, že tam ťažko možno vyčítať niečo rozhodcovia, ale bol tam blízko. My sme chceli s tým všetko niečo urobiť, hlavne teda posledný hral za futbal hore dole a škoda tam do tých niektorých klubných akcií. Samozrejme Trenčín má tam otvárali obranu a boli tam pekní Trenčanov, čiže futbal pekný, to sa páči. Ľudia sa zabavili vo výbornej atmosfére, takže ale pochválne, aj keď hovorím. Ako som povedal na začiatku, musím zablahoželať Trenčínu a je na dobrej ceste k tomu, po čom túžia a na čom naozaj pracujú po všetkých stránkach. Ja začnem asi tým, že dnešné víťazstvo nás nesmierne hreje pri srdci a veľmi sa z neho tešíme. Ozaj sa z neho tešíme. Nerodilo sa ľahko. To, čo tréner tu povedal, s tým súhlasím. Bol to dobrý zápas pre divákov. Pričinili sa o to obidve mužstva. Ten zápas priniesol všetko, si myslím, čo dobrý zápas máme, to znamená nasadenie, bojovnosť, dobré akcie. Možno niektoré akcie neboli úplne dotiahnuté do toho konca, jak sme si želali, ale chlapcom takisto nemám čo vyčítať. Dreli až do úplného konca a ja si myslím, že za to im patrí ohromná vďaka. Takisto by som sa chcel poďakovať obecenstvu aj Trenčianskému a takisto aj Trnavskému za vytvorenie, si myslím, vynikajúcej futbalovej kulisy.